Takže čaute, uvidíme ještě dneska do ďalšieho videa a dneska si zahráme hru Minecraft. Dneska je to asi 21. ak sa nepletiem, let's play z Minecraftu, ak nie, tak prepáčte. Si to nepamätám, teraz je to asi prvý let's play s novým mikrofónom. No prvý let's play na Minecraft s prvým mikrofónom. Hej, je. Tak počkajte, kde to je? Tu mám dobré, všetko mám. PSK v pohode, tak Dostaneme sem. A ja som chcel, že by sme išli sa pozrieť tuto. Som sadil farmu, som si zasadil. Už máme vlastne plnú. Či ešte, jaj, ozaj, ešte jedny. Tu môžu ísť stromy, takže ešte jedno tu môžeme dať. Potom to môžeme neskôr rozšíriť. Tam je Enderman. Ne. Nepozeraj. Ja som sa zlakol. Niečo na mňa. Preč. Spí. Dobre. Dobre, vyspali sme sa a... No. Hej. Videli ste to? Ja som sa zlákol. Až zimu mriavky mám. Rýchlo. Peaceful. Prepáčte, ale to... Teraz si môžem dať späť normál. Tyjo, tak toto čo bolo? Divné. Dneska to bude taký oddychový diel, znova. Neviem, možno si pôjdem na ťaž, ešte uvidím. Aha, tu nám to už vyráslo celé, uvidíme. Počkajte, pozriem to radšej. Ešte nie celé úplne. A inak... Skade zoženiem mrkvu? Teraz mi to vypadlo. Zo zombíka. Zoženiem mrkvu. Viem, že zemiak, ale nie som si istý, či aj mrkvu. No, to je jedno. Lebo by som chcel mrkvy si tu zasadiť niekedy v budúcnosti. Tak, najeme sa. No, to si necháme. Nie, ale najeme sa radšej. Ja by som si išiel upraviť v netheru nejaké veci. Inak možno sa divíte, prečo netočím z webku, ale to preto, lebo istného prostého dôvodu. Tak to by som si urobil proste takto chodbičku, hej. Len potrebujem ten neterek. Jasné, peaceful. Teraz prepáčte, ale ja som ešte taký. Ešte to neviem moc toto. Lebo teraz ideme len stávať, takže... Prečo? Tak kvôli tomu, lebo ja keď som točil s tou webkou, lag, tu sa to teraz generuje všetko, tak vtedy som sa mi to ako znova oneskorilo, hej, akože po nejakom čase sa mi oneskorila tá webka so zvukom a s videom, ale ešte to skúsim tak, že budem nahrávať proste zvuk z Audacity, ako normálne, hej, zvuk z Audacity. A webku normálne a že či to náhodou nepomôže nejak, že frap za webkami nejde nejak do kopy, alebo ja neviem. Tak sa budeme aj toto, keď už sme teda tu. Aspoň niečo. Sa nechcem teda prepadnúť, no dobre. Chcel by sa mi teda... Ideme a máme, dobre, už máme stago 10, lebo to je s tým, ide to dosť rýchlo, hej. Takže to je fajn. Tak, asi si urobíme nejakú... Hop, tak. No, to som nechcel. No, môže to byť tak. Hop. To som nechcel. Hop, tak. Som nechcel. Tak. Tak. Tak, dobre, to tam došlo, takže toto ešte a...
Tak. To si takto samozrejme necháme, aby sme videli, hej. No, bude to vidieť. Ešte jedno vyššie, tak. Tak, Teraz takto. Ešte jedno. A už to asi stačí. Tak, a teraz už to len chcem dať a budeme ešte musieť naťažiť. Oulak, tak. Tak, teraz si ešte musíme naťažiť niečo. Mne sa za chvíľu rozbije krompáč. Čož je dosť zlé. No, asi tak. Tak hádam, že už mi to vyjde, ale asi nie. Ešte mi to nevyjde, čo? Ešte mi to nevyjde, no. To už vidím. Čas mám ro 2. Teda, kým ešte treba, tak. Okej. Okay. Vystačili sme si s jedným krompáčom, čo je dosť dobré. Tak, okej. Okay. A je to. Ja už rozbijem tento krompáč proste. No, a je to jednoduché. Takže my sa vrátime na zemu, robíme si nový krompáč. A uvidíme, čo budeme ešte robiť. Tak. Tak čo tu mám? Tu počkať. Tak. To je trochu divné, keď už to mám dlhšie toto. Ozaj, to si ešte urobím. Tak počkajte, to mám. Nástroje. Tu mám hrozne veľa tých krompáčov. Zoberiem. Aj 3. Tak. A ešte potrebujem cobblestone. Aba potrebujem. Zoberiem asi tak. Pol staku. Nikdy neviete. Ostatné to dám sem. Tak. Ešte aj sem toto. A to mám ešte mečík, jasné. Tak, a teraz môžeme ísť. Takže, Takže toto musíme zničiť a predložiť to. To vám hádam jasné. Keď sme si to zväčšovali, tú farmu. Ja teraz musím tam nejak to zobrať nenápadne. No, potom to pôjdem zobrať. Tak. Toto už prepojím, aby to nevzalo nejak blbo. Tak, čakajte. Tak, dobre, aj tuto už urobím kľudne. Takto, a to už by nevzalo nejak extra zle. A jasné, tu máme blbo. Však toto netreba schovať, tak toto stačí. Aj toto isté. Tak to bude krajšie. Ne. Tak. Tak. Tak to vyzerá dobre celkom. Čo hovoríte? Tak, my si to teda odložíme. A čo by sme také išli robiť? Také ešte môžeme. Pozrieme, či už to nedoráslo. Už nám narastie. No, stromy nám ešte nenarásli. Aj. Prečo nie? No tak dobre, tak som si to zabral. No. Tak. Ale neviem, či by sme to niekedy nemali upraviť, ale nie to nejak nezavádza síce, ale toto by sme si mohli predložiť a to urobiť, no,
To ešte budem hovoriť, ale... Ty, máme dosť toho sugarcaneu už. Už by sa to dalo urobiť normálne celá s tou knihou. No počkaj, jak sa robia papiere? Potrebujem cukor. Čakajte, ja to urobím. Jak sa robí papier? Som to úplne zabudol. No teraz keď to viete, tak vy sa hovoríte, že čo to je. Nie, to sa s tou kurou určite nerobí. No aspoň ja si myslím. No neviem, keď tak mi to napíšte do komentárov, to aj tak potom pozriem na Wikipedii. Ale bez to pozriem kľudne teraz, počkajte. Nie, to som nechcel. Počkajte na mňa, ja to pozriem. Paper in Minecraft. Tak. A jak sa to robí? Minecraft Wiki Paper. A je to tu. Jasné, ja som blbý. Však takto. No. Vidíte. Tak. O, máme sa tak. Keď ja si zaviem tú Wikipédiu, tak. Dobre. Teraz potrebujeme si vyrobiť tie. No. Viete, čo myslím? No. Proste knihy. A to sa robí z koží. Kde je koža? Tu nemám kožu. Nemám absolútne ženú kožu. Čo som s ňou urobil? Lebo viem, že už sa nerobia takto nejak tie knihy, že už to potrebujete na to. Proste aj kožu. Tak musíme ísť na low crow. Na low crow. A nájdeme si nejaké. Ale už nám zapadá slnko, tak ideme preč. Tak ideme späť. Tak, a lahni si. Tak, a spíme. Ja. Tak, teraz... Dobré ráno. Tu je ovca, to nás nezaujíma teraz. Tam sú ovce. Ovce. Tak, ale tuto ešte niekde musia byť kravy. Tu je uhlie. No, tak to vyťažím. Keď som tu, tak why not, prečo nie? Tak poď, už vyplav. Poď. Tak. Okej, ideme. No, ale musia tu niekde byť. Tam je jedna. Agent Fuzzy. Kde zmizla? Á, tam je. Tak sa obzrela na mňa. Tak a takto vyzerá Fuzzy, keď zabija kravu. Yeah. Koľko kože? Jedna? Dve? Super. To je jasná 6 kníh, takže na jednu knihovňu. Tio. Nefunguje tu set home. Nefunguje. To je smutné. Ty, ale my nemáme kravy. Mali by sme si ich doniesť nejaké domov. Tam je krava. Tak čo keby sme urobili hneď ohradku, že by som zobral obilie, doniesol ich domov a potom by som ich rozmnožoval a mali by sme z toho... No, to je dobrý nápad, tak to hneď urobím.
Takže ich sem zavedieme. Hádam, že toto 1.7 je, ešte tak funguje. Ale malo by. Tak, prečo nemám semienka? Tak aspoň 3, no, to rozpadli zrazu ty. Hej, prečo sa mi toto? Tak teraz na to nemám čas. Koľko máme? 4 obilia. Tak. Ideme teda tam, čo sme ju videli. Tak si ju prilákame. No super, ja. Tak si ju prilákame. Potom urobíme nejakú provizornú ohradku. Tam je jedna. Nie, tu je ešte druhá. Nie, choďte za mnou. Vy nie, rozumiete? A zabijem. Prepač. A čo to je vlastne, čo mám smite, aha. Tak poď. Podám ti cukriček. Poď. Ty neprídeš. Ja mám len pre ňu. Hej. Rozumieš? Haľo. Haľo. Tak poď. Poď. To zvládneš. Nie. Tak počkaj. Tak. Teraz poď. No tak neotačaj sa. Tu som. Poď. Poď si pre papu. No tak. Poď. Nie, ty nie. Dobre. Nie. Rozumieš? Tak. Teraz poď. No tak. Hej. Ty, to koľko tu budem? No ešte ty tu prídeš znova. No, ty tu nechoď. Tak. No tak poď. Poď. No, konečne. Poď. Poď. Kde som ju zaviedol, aha. Tak poď sem, skočíš to? No, prečo neobíde si to? Sem. Poď. Ona je hrozne pomalá. Aj dovedem domov a potom pôjdem s ňou, no. Preč, von. Tak, poď sem. Neboj sa. Dobre. Tak a teraz sem, poď, dole. Tak. Sem. Tak. Teraz pôjdeš ku mne domov. Po tu, čo ťa nechám. Poď. Poď. No tak. Poď. Počkaj, tak ja mám dobrý nápad. Ti tu postrčím. Počkaj. No tak. Nie. No tak. Poď. Tak, poď sem. Tak a teraz. Teraz ja tam už musím dotlačiť. No ty jo. Tak. Haľo, tu som. Tak poď. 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 Tak. Tak.
No tak dobre, ťa dám sem. Poď. A sem. No, konečne. Tak a tu teraz ostaneš, rozumieš? Tak. Drevo. No dobre, mám tu ešte nejakú. Nejaké. Toto tak. A teraz. Kde si to urobím? Zatiaľ niekde tu. A budem potrebovať aj tak ešte jednu. Tak a tu bude ohradka. Tak tam si, okej. Okay. Ste len takú malú som si urobil, lebo to mi stačí zatiaľ. Takže urobíme sticky. Tak a... Teraz mi došlo, že my potrebujeme ešte jedno drevo. Tak, teraz, a teraz toto odložíme sem. No tak. Tak a teraz poď sem. Poď. Vidí. Tak, konečne. Tak. A teraz poď. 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 Hore. Tu som. Poď. Poď. Tu som. Poď. Tak, a teraz sem pekne. Poď, poď. Tak. A tu ostaneš. Tak a teraz potrebujem ešte jednu nájsť. A... To nám potom už máme... Potom už to bude hotové, len ešte jednu, ešte jednu. Kde by tak mohlo nejaké ešte byť? Tie brne ešte nám vydržalo dosť. Ako tak pozerám po dlhej dobe. Ešte nám drží, takže to je fajn. Máme písvu teraz, hej, dobre, tak... Lebo ja chcem len nájsť tú kravu nejakú. Tu je jedna, jo. Tak, poď. Poďte za mnou. Konečne. Nejaká tu je. Trošku nereálne, že ona ide za mnou, aj keď nevidí to. Tak. Sem. Prepleveš to? Robíš prebytý všetko? Robíš prebytý všetko? Áno, to je dôkaz, že áno. Poď. Nechápem, ako môžeš byť taká hlúpa. Tak. Nechápem pomalšie, ako keď ja nešprintujem. Tak. To máš kamoša alebo kamošku. Neviem, čo si ty za pohlavie. Tak. Poďte. Tak. A teraz. A teraz vám dám najesť.
Ja, a je tu. Také malé. Jej. Jej. No, ty si také zlatúčko, no. No, č. Tak čo, teraz by som jej tak plasil. OK. A ja to tu ukončím. Takže, ešte si zložíme veci. Takže toto sem. Ešte si urobíme teda tie knihy. Neviem, koľko potrebujem, asi nejak takto je. A ak sa to teraz stáva, zase mám problém. Či až 3. Jo. Až 3. Na jednu. A ešte jednu potrebujem. Takže ešte raz, 2, 3 a tak. Tak. A ešte môžem mať ani jednu knihovnu. Knihovňu. Fuh. Tak, toto ešte si odložím. Jo, dobre, máme dosť uhlia. Aha. Čo to som tu chcel? Ešte hlinu. Je to kabu. OK. My to tu ukončíme, takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie, dislike, poteším a pozitívny komentár ešte viac odber. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.